Ahoj, vítajú ďalšieho devlogu na hru Aquako. Pre tých, čo sú tu noví, Aquako je manažérsky simulátor rybárskej spoločnosti, ktorý tvorím v Godot Engine. Tento týždeň je primárnym cieľom prerobenie regiónov a dokončenie úprav rybolovu. Totiž mapa sveta je rozdelená na regióny, pričom každý z nich určuje niekoľko dôležitých vecí, ako úroveň chránenej oblasti, či má hráč licenciu a ak nie, tak cenu danej licencie a taktiež každý región má nejakú vládu, ktorá určuje výšku pokút v prípade porušovania pravidiel. Prvú vec, na ktorú sa vrhneme, je rybolov. Doteraz hráč najprv potreboval nájsť húf rýb, ktorý sa neustále hýbal po mape a až potom sa mu podarilo niečo uloviť, no tým ako sa pridáva stále viac a viac rôznych prvkov a mechaník do hry, tak vyhľadávanie rýb a lov zaberá až príliš moc času a práve preto ho čiastočne zjednoduším. Ryby sa ponovom budú vyskytovať v celom regióne a tak ich hráč nebude musieť zložito vyhľadávať. Každý región bude mať predvolené, aké ryby v akom danom období sa budú dať loviť. No aby to nebolo len tak, ryby budeme musieť najprv objaviť a až potom zistíme, v akom období sa v danom regióne dajú uloviť. Na ich zobrazenie si vytvoríme nový sprite neobjavenej ryby a ten pridáme do UI mapy. Teraz ešte napojiť regióny, aby sa správne zobrazovali. Nefunguje to. Jednotlivé regióny si budeme vedieť jednoducho upravovať vďaka export variablom. Následujúce 4 dni prišla potopa, vďaka čomu som prechladol, no aspoň som mal pomerne dosť času na programovanie. A tak som sa pustil do úpravy rybolovu. Lode teraz budú fungovať tak, že si zistia, aké ryby sú momentálne dostupné v danom regióne, porovnajú si, či sú schopné uloviť daný druh a potom náhodne vyberú, ktorú z nich ulovia, vďaka čomu dokážu uloviť rozdielne druhy naraz. Musel som k tomu vytvoriť aj nový autoload script pre ryby, ktorý bude dohliadať na množstvo rýb a akú majú aktivitu podľa počasia. A ten použijem aj v novom vzorci na rybolov. Úlovok sa bude počítať ako množstvo rýb vynásobené efektivitou posádky a vydelené veľkosťou siete danej lode. To celé sa ešte vynásobí momentálnou aktivitou danej ryby, plus ak náhodou loď natrafí na väčší húf, pripočíta sa k úlovku aj hustota podľa toho, ako ďaleko je loď od centra húfu. Pretože neviem dlho vydržať pri jednej veci, presunul som sa na ďalšiu, ktorú pozmeníme, a to je prerobenie ovládania kamery. Doteraz sa kamera ovládala VHSD, no mal som celkom dosť pripomienok, nech sa kamera ovláda myšou a tak to tak spravíme. Teraz sa kamera bude posúvať smerom k myši vždy, keď sa myš priblíži k okrajom obrazovky. Následujúci deň som sa bol pozrieť do Bratislavského prístavu pre trochu inšpirácie, hlavne kvôli budúcotýždňovým plánom, no moc jej nebolo, pretože som sa nedostal cez plot. No dnes je na pláne ďalšia veľká zmena, a to s počasím. Keďže sa snažím spraviť čo najrealistickejšie prostredie, chcem, aby severnejšie regióny mali chladnejšiu teplotu ako južnejšie. K tomu neskôr prispôsobíme aj pohyb rýb. A preto rozbijeme celý doterajší weather systém a každý región si bude upravovať počasie sám. Pri spustení hry by sa nám mala vytvoriť predpoveď na najbližších 6 dní, pričom sa nová predpoveď bude vytvárať vždy o 5 ráno, kedy sa prehadzujú hodnoty na najbližší deň. Taktiež, ak v nejakom západnejšom regióne bude pršať aj vo všetkých od neho napravo. Takto chcem zabezpečiť to, aby sa oblaky stihli dostať z jednej strany mapy na druhu a neprechádzali regiónmi, ktoré tvrdia, že je slnečno. Ikonka počasia, ktorá doteraz slúžila na zobrazenie predpovede, bude teraz slúžiť na zobrazenie aktuálneho počasia v regióne, v ktorom sa bude nachádzať kamera. Na to som si vytvoril nový collider ku kamere, tak aby som sa jednoduchšie dostal k dátam z regiónov za pomoci kolízie. Dorobíme si k mape ešte nové sprajty, aby sa v hre nezobrazovalo zbytočne veľa textu a aby to celé pôsobilo lepším dojmom. Okrem toho si upravíme aj vizuál predpovede, ktorý napojíme na regióny a pridáme do mapy. Predpoveď bude zobrazovať dátum, teplotu počas dňa a noci a aj obrazok daného počasia.
Musím ešte doladiť vytváranie oblakov tak, aby sa vytvorili v správnom regióne a nie na okraji sveta a upraviť aj množstvo oblakov, ktoré sa bude spawnovať. A to je tak nejak všetko, čo som za tento týždeň stihol. Ďakujem za dopozeranie až do konca a vidíme sa zase o týždeň. Dovtedy, čau!